Dysbalancie je už trošku komplexnejší a komplikovanejší problém. Toto si už žiada trošku komplexnejšie vedomosti, napríklad silovo-nápravného trénera. Preto keď už mám dysbalancie, mám rôznym spôsobom padnutú klembu, kolená sa mi počujú, mám posunutú pánvu, už úplne niekde inde. Prečo mám takúto pánvu? No pretože ja stále sedím a skracujú sa mi svaly, 8 hodín trénujem sedenie. To je vrcholový športovec na sedenie. Vrcholový športovec na sedenie. Na to, aby sme odstránili dysbalancie, poskracované určité svaly, takýto chrbát, krátky biceps, vypadnuté lopatky. Na chrbáte väčšine ľudov chýba aj 100 až 200 gramov mäsa. Na chrbáte, na tých lopatkách, lebo tam nič nie je. Lopatky vypadli, už sa nepoužívajú, už sa neužívajú na ťah, tlak alebo niečo podobné. Tak znamená, že máme poskracované určité časti tela a potrebujeme už možno, že aj prácu nejakého sofistikovanejšieho trénera, ktorý nám pomôže tie dysbalancie vyrovnať. Lebo inak nás napríklad bolia. Čo? Kolena. Bolia nás kríže. Možno nás bolí aj často hlava, pretože keď máte text, že tá hlava je vysunutá, stačí len o centimeter voči gravitácii ďalej, tak vám to tlačí zadu na tepny. Tie tepny majú, vlastne tie trapez má väčší tonus a to vám tlačí na celý krk. Takže tie zadu tepny, tie dve veľké, tu sú ďalšie dve predu, sú mierne zatlačené. A predstavte, ten flow tej krvi do toho mozgu je trošku nesprístupnený. A hneď má migrénu. Zbytočne. Sú na to nápravné cvičenia rôzneho typu, ktoré môže robiť počas práce.